Deň pred vyšetrením je potrebné v ranných hodinách telefonicky potvrdiť účasť. Počas tohto telefonátu sa sestra pýta pacienta na jeho aktuálnu hmotnosť, ktorá je potrebná pre podanie radioaktívnej látky. Následne sestra dohodne s pacientom konkrétny čas vyšetrenia. Nakoľko je vyšetrenie náročné, pacient nesmie meškať. Radiofarmakum sa aplikuje v presne stanovený čas. Pacient prichádza nálačno a dostatočne hydratovaný. Posledné jedlo môže jesť najneskôr 4 hodiny pred termínom vyšetrenia. Lieky, ktoré pacient bežne užíva, užije v normálnom režime. Na vyšetrenie prinesie zdravotnú dokumentáciu, ktorá obsahuje záznamy o predchádzajúcich vyšetreniach, prepúšťacie správy, prípadne správy o vyšetreniach v elektronickej podobe, ktoré pacient absolvoval za posledné obdobie. Môžu to byť napríklad disky, USB kľúče a podobne. Pacient by mal mať na sebe odevy bez kovových zapínaní. Pacient predloží občiansky preukaz a preukaz poistenca zdravotnej poisťovne. Zdravotnú dokumentáciu zamestnanci skopírujú a pri odchode pacientovi vrátia originál. Po poučení pacient podpíše informovaný súhlas s vyšetrením. Osobné veci, ako napríklad kabáty a tašky, si pacienti ukladajú do skriniek. S pacientom je spísaný protokol, v ktorom odpovedá na dôležité otázky pred vyšetrením. Tieto otázky zahŕňajú okruhy ako alergie, kovy v tele, klaustrofóbiu, tehotenstvo, epileptické záchvaty, implantáty v tele, overuje sa, ako užil lieky, či prišiel nalačno, kedy mu bola naposledy poskytnutá liečba, kedy podstúpil poslednú operáciu, ďalej aké ošetrenia a vyšetrenia absolvoval. Či nepodstúpil napríklad CT vyšetrenia, magnetickú rezonanciu a podobne. Takisto je nutné uviesť, kde boli tieto vyšetrenia realizované pre vyžiadanie dodatočnej zdravotnej dokumentácie. U žien v produktívnom veku sa overuje tehotenstvo a dátum posledného menštruačného cyklu. Prípadne sa realizujú aj tehotenské testy. Tehotné ženy sa vyšetrujú len vo veľmi výnimočných prípadoch, čiže vtedy, ak ochorenie bezprostredne ohrozuje ich život. Pacientovi je pred vyšetrením zavedená intravenózna kanila. Kým si ho asistent odvedie na podanie radioaktívnej látky, počká vo vonkajšej čakárni. WC sa nachádza v kontrolovanom pásme. Dôležitá informácia. Pri vyšetrení je potrebný zvýšený príjem tekutín. Ak pacienti trpia inkontinenciou, čiže stratou schopnosti udržať moč, je nutné, aby túto skutočnosť oznámili personálu, ktorý pacientom zabezpečí potrebné pomôcky, aby sa počas vyšetrenia cítili komfortne. Radiologický asistent zavolá pacienta, spýta sa ho, či nemá kovové predmety na oblečení a uloží ho na vyšetrovacie lôžko. Na lôžku SPECT kamery je pacientovi do kanily aplikované radiofarmakum. Prebieha prvé snímanie, ktoré trvá 20 minút. Pri vyšetrení skeletu je nutné počkať, kým sa radiofarmakum zabuduje do kosti. Preto pacient po tomto snímaní opustí lôžko a po časovom intervale 2,5 až 3 hodiny sa vráti na druhé snímanie. Počas doby čakania na druhé snímanie musí pacient veľa piť a močiť, aby sa nezabudované, čiže nezaujímavé radiofarmakum vyplavilo z tela von. Radiologický asistent zavolá pacienta, spýta sa ho, či nemá kovové predmety na oblečení a uloží ho na vyšetrovacie lôžko. Počas vyšetrenia pacient dodržuje pokyny radiologického asistenta. Druhé snímanie trvá zhruba 40 minút. Po vyšetrení pacient chvíľu počká, kým lekár skontroluje nasnímaný obraz a overí, či snímanie prebehlo v poriadku a či nie je potrebné niektorú sekvenciu zopakovať.
Ak vyšetrenie prebehlo v poriadku, sestra si ho zavolá a oboznámi ho s ďalším postupom. Po skončení vyšetrenia je pacientovi odstránená intravenózna kanila, je mu vrátená dokumentácia aj s potvrdením o absolvovaní vyšetrenia, kde je potvrdenie o radioaktivite. Pacient je poučený nasledovne. Po absolvovaní vyšetrenia sa 2,5 dňa vyhýbajte blízkemu kontaktu s tehotnými ženami a malými deťmi. Pite dostatočné množstvo tekutín, aby sa vylúčili všetky zostatky radioaktívnej látky z tela. Jesť môžete bez obmedzení. Približne do 7 dní bude výsledok vyšetrenia zaslaný lekárovi, ktorý vám ho naordinoval.